Je útorok 9. augusta, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že Srbsko je dnes na historickom maxime, čo sa týka rezerv plynu. Ako zverejnil na Instagramovom profile Budúcnosť Srbie AV, v Banátskom dvore je uskladnených 262 miliónov metrov kubických plynu a už je kúpených ďalších 200 miliónov metrov kubických, ktoré sú uskladnené v Maďarsku len pre potreby Srbska. Uviedol, že Srbsko obnovuje všetky možné tepelné kapacity, snaží sa zabezpečiť aj dostatok uhlia a prezident je presvedčený, že občania v zime nebudú trpieť. Cudzinci srbského pôvodu, ktorí sa narodili v diaspore alebo kvôli rôznym životným okolnostiam opustili Srbsko a zriekli sa srbského občianstva, vďaka programu Karta Srbika môžu získať povolenie k pobytu v Srbsku na jeden rok a môžu požiadať o občianstvo, vyhlásila premiérka Anna Brnabičová. Ako vysvetlila, tento program zahŕňa aj ďalšie benefity a stimuly, akými sú colné a daňové výhody či umožnenie čerpania bytových úverov pre daňových nerezidentov v spolupráci s bankou Pošta Štedionica. Brnabičová by bola rada, keby sa občania vracali do Srbska, pretože okrem entuziazmu prinesú aj veľký potenciál, nové skúsenosti a poznatky. Program Karta Srbika je prevzatý podľa systému v Poľsku s cieľom umožniť ľuďom, ktorí pochádzajú zo Srbska, ale majú občianstvo inej krajiny, aby mali otvorené dvere a legálne mohli v Srbsku pôsobiť. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal dnes zmluvy o udelení nenávratných prostriedkov na kúpu nového vybavenia predstaviteľom 43 firiem. Na tieto účely bolo z pokrajinského rozpočtu vyčlenených 239 miliónov dinárov. Podľa jeho slov je veľmi dôležité podporovať domácich podnikateľov a tým spôsobom sa starať o rast ekonomiky našej krajiny. Dobré výsledky sú zaznamenané v oblasti priemyslu, stavebníctva, turizmu, pohostinstva a obchodu. Obec Stará Pazova predĺžila termín na podávanie prihlášok na verejnú výzvu na spolufinancovanie opatrení energetickej sanácie rodinných domov a bytov, ktoré sa týkajú zlepšenia tepelných izolácií, termotechnických inštalácií a montáže solárnych kolektorov na centrálnu prípravu užitkovej teplej vody na území obce a termín sa predĺžuje do 15. augusta 2022. Aj keď je ešte dosť času, kým príde zima, tí, ktorí môžu, rozmýšľajú už o zásobách paliva na toto ročné obdobie. Ceny dreva, briket a uhlia sú niekoľkonásobne vyššie než vlani a záujemcovia sú zaradení na poradovníky, pretože v skladoch spravidla nie je dostatok tovaru a nové zásoby sa ťažko objednávajú. Najľahšie dostupné je drevo, toho je na skladoch zatiaľ dostatok. Doručia ho hneď na druhý deň po objednávke a cena jednej palety dreva je 22 500 dinárov aj s dovozom na území Stará Pazova. Brikety sa počas týchto dní predávajú za 45 000 dinárov po tone, ale vláda vyhláškou obmedzila cenu na maximálnych 38 000 dinárov. Kubík dreva stál v lani od 5 do 7 000 dinárov, tohto roku od 80 eur a viac. Ťažkosti sa vyskytujú aj pri zásobách uhlia. Na objednávku treba čakať niekoľko dní a cena nie je stabilná, pohybuje sa od 17 000 do 20 000 dinárov za tonu uhlia. Aj keď sa už občania začali zásobovať na zimu, predajcovia očakávajú najväčší nátlak začiatkom jesene. Zajtra o 19. hodine sa 48 detí zo sociálne ohrozených rodín zo Staropazovskej obce vydá na dovolenkovú cestu do letoviska Baošiči, kde má svoj letný objekt Červený kríž Srbska. Červený kríž Stará Pazova spolu s Centrom sociálnej práce aj tohto roku umožnili deťom z náhradných rodín a zo sociálne slabších rodín, aby bezplatne strávili 10 dní pri mori. Pozvánka na víkend do Báčskeho Petrovca, kde sa budú konať tradičné veľkolepé oslavy Slovenskej národnej slávnosti. Budú sa konať od 12. do 14. augusta. V rámci osláv si pripomíname 90 rokov od založenia Matice Slovenskej v Srbsku a pripravený bude pestrý, bohatý program, napríklad vernisáže viacerých výstav, stretnutie študujúcej mládeže, učiteľov, výtvarníkov, novinárov, zdravotníkov, ľudová veselica, jarmok umenia, dokumentárny film, gastrosúťaže, športové súťaže, divadlo pre deti, hudobné koncerty, folklórny gala koncert. Presný program je zverejnený na viacerých stránkach, napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov slovackyzavod.org.rs.
Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 10. augusta v čase od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starých Bánovciach, a to v uliciach Milenka Pevca od čísla 33 a 35 do konca ulice, Pére Čodanoviča od ulice Iva Andriča do konca ulice, ulica Progon, Branka Radičeviča, Sáve Kovačeviča, Iva Andriča, Vuka Karadžiča, Mladena Stojanoviča, Nikole Tesle, Dimitria Tucoviča, Milana Rakiča, Panonská, Veľká Vlachoviča, Moše Piáde, Slobodana Peneziča a Pinkieva. Volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovy po letnej pauze prvým tréningom oficiálne začal prípravy na sezónu 2022-2023. Tradične sa v úvode zišiel celý tím, odborný štáb aj vedenie. Ako povedal riaditeľ volejbalového klubu Jednota Bogdan Mamuzič, prvou základnou úlohou je afirmácia mladých hráčov, treba zistiť, aké je ich maximum a do akej miery môžu napredovať. Kapitánkou mladého a perspektívneho volejbalového tímu je Izidora Kockarevičová, ktorá hrá s dievčat v Jednote najdlhšie 6 rokov. Počas tejto sezóny je klub silnejší o 2 kondičných trénerov a 4 volejbalistky. Hráčky Jednoty majú výborné podmienky na tréning, pribudla im nová telocvičňa a ako povedal skúsený tréner Jovo Cakovič, ktorý je na čele tohto klubu vyše 10 rokov, hlavným cieľom je vždy zlepšovať klub v každom aspekte. Podľa jeho slov treba byť disciplinovanejší, zodpovednejší a lepší než v minulej sezóne a treba sa vždy posúvať o krok vpred. Pri príležitosti nástupu do novej sezóny hráčkam Izidore Kockarevičovej a Branke Tici vedenie klubu darovalo na znak pozornosti darčeky a po návrate z národnej selekcie rovnaké darčeky dostanú aj Míňa Osmajičová a Jovana Zelenovičová, čo poukazuje na to, ako si klub cení a uctieva snahu a prácu členov tohto úspešného klubu. Šachistky Srbska získali 13. miesto a šachisti 20. v Chennai v Indii. V záverečnom 11. kole šachistky zvíťazili nad Španielkami, kým mužský tím Srbska s minimálnym rozdielom prehral s Azerbajdžanom, ktorý na konci skončil na 7. mieste. Indič v hre proti Mamedjarovi rýchlo spadol do problémov, povedal to medzinárodný majster Ivan Martič. Podiel na to mala aj veľká únava. Podľa Martiča naša reprezentácia svojou snahou a zápalom si zaslúžila byť v prvej desiatke. Na súťaži však zanechali výborný dojem. V stredu polooblačno, do obeda prevaha oblakov, po obede aj slnečné intervaly. Bude príjemne, teploty od 16 do 29 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severozápadu. A ešte dve mená, Ratibor dnes a Vavrinec zajtra, to sú meninoví oslávenci vo Vojvodine. Zajtra je Medzinárodný deň leňošenia. Ak môžete, poleňošte si aspoň chvíľku. Na dnes je to zo správ všetko, majte sa pekne.